Nepriberáš z tuku, ale nepriberáš ani zo sacharidov. Tak z čoho teda? Priberanie závisí od toho, ako tvoj hormón leptín a mitochondrie interpretujú energiu. Poďme si to rozobrať. Keď konzistentne spaluješ viac kalórií, ako zješ, mala by si schudnúť. Avšak vidíme aj ženy na šalátikoch, ako sa im to nedarí. A veru, je tu jeden háčik. Či budeš spalovať tuky a to, ako bude tvoje telo narábať s kalorickým deficitom, určuje tvoja biológia, konkrétne hormón leptín. Leptín hovorí tvojmu mozgu, či si po zjedení jedla plná, alebo či hľaduješ a máš sa najesť. Ale ak máš leptinovú rezistenciu, tvoj mozog tieto signály nedostáva. A ty budeš konzumovať viac jedla, ako by si mala, alebo nebudeš chudnúť, ani keď nebudeš jesť. Pretože mozog nebude vedieť, koľko uloženej energie vo forme tuku máš. Tvoje mitochondrie sú malé továrne na energiu a keď sú efektívne, spalujú palivo. Keď sú v strese, hovoria tvojmu telu, že treba ukladať tuk. Preto budú mať dvaja ľudia, ktorí zjedia tie isté kalórie, rôzne výsledky. Riešením nie je obmedzovať kalórie alebo držať neudržateľné diéty, ale je treba sa naučiť pracovať so svojou biológiou. Ako? Využívaním svetla, nastavením cirkadiánneho rytmu, výživou, blokovaním umelého svetla a potom budú mitochondrie metabolicky efektívne, čiže budú podporovať spaľovanie tukov vždy, keď to bude potrebné.